Čaute priatelia, vítajte späť na YouTube kanáli Život v prírode Bushcraft. Ja som sa vybral do lesa, do takéhoto upršaného, ale za to mám rád túto atmosféru, takže má čo plánujem dneska. Chcem sa tu samozrejme troška poprechádzať v tomto lese a mám tu nejaké jedlo, nejaké MRE, to je estonské, neviem či carbonara, nejaké syrové cestoviny, alebo aké sú to. Len potrebujem vodu, takže potrebujem ísť k nejakej studničke, si potom nabrať vodu a potom ešte plánujem ísť takým chatkám lesným. Tak uvidím, čo dneska ma tam, že by som si to možno pripravil, uvidím, čo ma dneska čaká a neminie, ale teraz pozerám tuto, ako spadol tento obrovitánsky strom. Oni boli asi spojené podľa všetkého tuto a už to nevydržala, tak to poriadne padol, takže nie je to sranda, keby takýto strom človeka zavali. Tak ešte vám ho ukážem a ja pôjdem zase ďalej. Tak ja pomaličky idem nižšie. Ako som spomínal, chcem si ísť nabrať vodu k takému prameňu, aby som mal vodičku, lebo dneska som bez vody. Čiže výhoda, keď človek pozná takéto všelijaké miesta v tej prírode, kde je voda, kde čo rastie, má to obrovské výhody, hlavne aj keby sa niečo stalo, tak sa to dá využiť. Tá znalosť terénu je veľmi dôležitá. Aj keď teraz vlastne, keď je takáto hmla, tak by to tu človek poriadne ani nespoznal, ale čo sa dá robiť? Ja to tu poznám. Pamätám si, kde približne mám ísť a kde by som sa mal vynoriť z tejto hmly. Ale je tu krásne. Milujem takéto počasie, keď prší jemne a je takáto hmla. Akože dneska po robote sa vykopať z toho domu je niekedy fakt náročné, ale vždycky viem, že keď sa už odhodlám, tak budem veľmi spokojný a tak je to vždy, len človek už niekedy je to také, jak sa hovorí, donútiť sa ísť do takéhoto počasia chladného a stráviť tu deň, ale potom je to zážitok úžasný a vždy je človek spokojnejší na duši. Ale ako hovorím, že človek sa musí prekonať, aj keď nie vždy sa mu nechce, niekedy je človek unavený, však každý musí pracovať, takže nie je to jednoduché, ale o to musí byť ten človek silnejší, aby sa dokázal prekonať, takže ja to tak berem. No a ja pôjdem pomaličky k tomu prameňu si už nabrať tú vodičku.
A pozrite sa, priatelia, krásne to vyviera priamo zo zeme, takže táto vodička tuto na vrchu bude úplne skvelo prefiltrovaná, úžasná. No a neostáva ochutná tú vodičku. Fajne prefiltrovanú. Teraz pekne tečie ten prameň, paráda. Kvalitne vychladená. Úplne čistúčka. Výborná. No, vodičku máme a ja sa pôjdem pomaličky zase presunúť k tým chatkám. Keď vodičku máme na tie cestovinky a ešte si to tu troška užijem, lebo je to tu fakt krásne. Ukuj mi kovačku, sekeročku, boja mám za vodu frajeročku, za vodu, dievča jak jahodu, frajeročku, za vodu, dievča jak jahodu. Ako vidíte, priatelia, mala je poriadna a ja musím ísť do týchto lesov. Chcem ísť pozrieť tie lesné chatky, v akom sú stave a uvidíme, no. Ale hovorím, že táto hmla má neskutočné čaro. Ja som už v tom lese a pomaličky pôjdem pozrieť tie chatky, len je tu extrémna tma, tak ako hmla zamračené, tak má to čosi do seba, tak uvidíme. Idem tadeto, sa mi ľahšie bude ísť. Milujem blúdiť po lesoch v takomto počasí. Na svojich cestách aspoň nikdy nikoho nestretnem. Nie som sebec, ale rád si užívam ten pokoj
v prírode a to je, pre mňa je to ten najväčší relax. Tak ja som zvedavý, idem pozrieť, tí chatky tuto niekde sú. No, priatelia, chatky zatiaľ stoja, ale ako aj keď môžete vidieť, niekedy majú celkom na mále. Nikdy neviete, aký strom padne a toto sú celkom tesné veci. Ja si tu chvíľku oddychnem pri tejto chatke a ešte si pozriem ďalšie tie chatky, ale ako vidíte, príroda sa už na tých chatkách podpisuje, ale zase mám rád takéto miesta, ktoré takto dýchajú tou históriou a proste keď si už troška príroda to troška, jak hovorím, vymaluje, dá do parády, je to také zaujímavé, no. No a čo, ale je tu neskutočný pokoj a kľud a to ma úplne naplňa, tak ja si pôjdem ešte pozrieť ďalšie chatky a pokračujem ďalej. Keď som tu bol naposledy, tak toto ešte bolo zavreté, takže asi sa to niekto už pokúsil otvoriť, bol veľmi zvedavý, čo tam je asi. No, ale ľudia sú všelijakí, snažia sa dostať aj tam, kde im to nepatrí, aj keď samozrejme nie je to využívané, ale pokiaľ to není, tak nemusia všetko ničiť a byť taký zvedavý. No nič, ja idem ďalej. Neskutočné, priatelia. Toto bolo dlhé roky proste zavreté, zapečatené a už sa tu už to niekto vyvalil a asi veľmi potreboval zistiť, že čo tam je. No neskutočné. Ľudia sú niekedy ozaj hlúpi, len najhoršie, že toto isto musel spraviť nejaký človek, ktorý chodí do tej prírody, lebo je to uprostred lesov a pochybujem, že len taký bežný človek by sa tu prechádzal, takže no to je smutné, no čo. Ľudia všetko poničia. Vidíte, toto tu držalo tie dvere, aby sa nedali otvoriť. Bolo tam asi aj toto, to si už nepamätám a niekto to asi, panty sú vyvalené, pozohýnané, takže niekto mal zapotreby sa sem dostať, aj keď to je dlhé roky nevyužívané, neznamená, že sem človek má právo chodiť, pokiaľ nepozná toho majiteľa. Ako keby sa vám niekto, že nebývate tam a toto vám spraví niekto na vašej chatke. Tak asi vás to moc nepoteší.
No, ja si pôjdem spraviť, priatelia, toto pasta carbonara, čiže nejaké cestovinky. Treba si len uvariť vodu a zaliať to a nechať to, potom zazipsujem, však to spravíme, ale potrebujem teraz na to 4 deci vodičky. Tak si tu nalejem vodu. Mám niekde aj lísku. No. Necháme povariť. No, pozrieme sa na to. To otvoríme. Je tam takýto ten prášok. Je to dehydratované, čiže zalejeme to len vodou. Je tu ten zips. A uvidíme. Mám tu takúto na to skladaciu lyžičku, na takéto aj väčšie. To je Optimus. Čiže takto si ju zväčšíme, keď budeme potrebovať, a budeme to jesť z tohoto priamo. No a my si tam teraz to zalejeme vodou. Liacou. No tam je nejaké, sa mi zdajú normálne kuracie kúsky mesa. No uvidíme, koľko tam toho máme. No. Teraz zazipsujeme. A necháme 15 minút, nech sa to pripraví a uvidíme. No už 15 minút nám už prešlo. Sa na to pozrieme. To poriadne premiešam. Že cestovinky mi pekne tú vodu všetku vypili. No a pôjdeme to otestovať za chvíľočku. Ako môžete vidieť, je celkom poriadna kopa. A to je ešte až do spodku ide. Vyzerá, že hladný nebudem, ja som zvedavý na tú
Fúče, čo to bude. No priatelia, ja môžem isto okoštovať. A takéto jedlo. Syrové cestoviny mám rád. A toto je chutné. Dá sa povedať, že je to tam fakt kopu, keď sa tie cestoviny napili tej vodičky. Je tam aj nejaké to kuracie mäsko. No dobre. Vodička z horského prameňa dodala tomu lepšiu chuť. No super. Môže byť. Myslím, že je to dobré ukončenie tohoto dňa. Aj keď som troška sklamaný, že už sa takto hento tí chatky, niekto to tam poničil. Chodím tam dlhé roky a nikdy to nebolo len tak poničené. Nová doba. Čo sa dá robiť, no. Ľudia si myslia, že asi všetko patrí im. Nič si nevážia. Nevážime si jeden druhého. A potom, ako si chceme vážiť len tú prírodu. Ale príroda má obrovskú silu a raz sa, jak sa hovorí, na série a spraví poriadok. Teče voda, teče po kameňu čerka, šo mene mamočko, šo mene mamočko, v čužom sviti čeka. Priatelia, ja už som na spiatočnej ceste domov. Ako vidím, hmla sa stále drží. Miestami sa dneskam niekde rozplynula a za chvíľku zas bola naspäť. A tak je taký deň a ja som si ho užil. Troška som si vychutnal aj toto MR estónske, bolo fajn. Pekne som ho popapkal. Vodička z horského potôčika dodala tomu tú pravú chuť, obohatenú o nejaké tie mineráliky. Snáď budem dobre zasýtený, ale hladný odtiaľ to neodchádzam a zase mám kopu nových zážitkov, aj keď dnes tam je aj troška sklamanie, ale tak čo sa dá robiť. Bojím sa, by som toto takým prudším kopcom, je tu ešte miestami aj sniežik, nevykydol dole a že budem rýchlejšie dole, tak si dávať pozor. No, dúfam, že sa vám takéto videjko, priatelia, páčilo. Verím, že áno. Budem rád, ak moju snahu oceníte lajkom. Komentár, ten vždy poteší. A samozrejme, kto nemáte odber, dajte tam odber a my sa potom, priatelia, vidíme na budúce. Samozrejme pri nejakom tom videu z prírody. Tak sa držte a čaute.
Kade chodím, tade pijem, nebojím sa, že zahyniem. Kade chodím, tade pijem, nebojím sa, že zahyniem.